To, o čo sa neúspešne snažia striedajúce sa slovenské vlády i mimovládne organizácie už 20 rokov, sa po 7 rokoch takmer misijnej práce začína dariť rómskym pastorom. Desiatky Rómov na východnom Slovensku sa pod ich vplyvom vzdali alkoholu, cigariet, gamblerstva, ale aj úžerníctva. Amen. Halleluja. Jeden z desiatok nasledovníkov Emila Adama, prvého rómskeho pastora, sa takto každý týždeň prihovára osadníkom z Bystrian. Obrad pozostáva z kázania a duchovných piesní. Rómovia sa pod vplyvom viery začínajú meniť k lepšiemu. 2000 eur som prepil. Každý deň musím spiť. Som prijal pastora, som aj končil aj výpis, aj cigaret som presal. Lebo keď už Boh spravil s takým poriadky, jak sme my v kolónii v Bystranoch, čo ešte? Karta sa obracila. Kto žije s Bohom, Boh mu pomôže. Kvôli novej viere majiteľka obchodu zmenila predávaný sortiment. Nemám tam cigarety, pálenku, víno a nič. Teraz mám kresťanský obchod. Hrávali automaty, nikto už nehráva. Diablovi nedávajú peniaze. Hrešní ľudí sme boli Rómovia. Teraz sme čistí pred pánom. Kvôli očisteniu sa nechávajú obyvatelia osád pastormi krstiť. V Letanovcoch tam je veľký prerada a tam sme sa dali pokrstiť. Kroky prvých pastorov smerovali do osád na Spiši, pole pôsobnosti už rozšírili na celé východné Slovensko a prvých dvoch pastorov už vyslali aj do Anglicka. Ježiš Kristus povedal, choďte a kažte evanjelium do celého sveta. To isté robíme aj my. Z Bystrian Marek Baláš, televízia Markíza.